No, dýchajte, dýchajte. No. Tak, pekne, nezadržiavajte. Dýchajte, presne tak ako váš manžel. Pomáha mi to v prípadoch, keď mám pocit, že omdliem. Ježiš, to skúsim to aj ja. No, na prevoz už neskoro, musíme to odrodiť tu. Teraz? Nie, Marika, o rok. Nemáte niečo proti bolesti? Ale Zlatko, veď sme sa dohodli, že nebudeš do seba dávať tú chémiu. My sme sa dohodli. Odrodiš to za mňa? No. Pani doktorka, nemohli by ste teda niečo dať? Nie, nemám nič a za chvíľku je to vonku. Dobre, dýchajte. Pane Bože. Pán Juriga, prebeďte sa, Maruš. Donies mu pohár vody, Maruš. Maruš, áno? Halo, no. Ja musím ísť asi vo. No, choď a zober ho so sebou, prosím ťa. Zober ho. Ešte vy ste nabýchajte. Áno. Dýchajte. Dýchajte, kľud. Nezadržiavať. Dobre.